Znam napríklad ten čas dať si pár on retardov. Otázka znie, prečo tu mám dvoch vlkov. Takže čo sme zmenili oproti minulým segmentom? Minulé segmenty Bojské kráľovného súdka. Nebudem stať banku, budem začítať kryštálom. Runy som tuším aj nezmenil. Ostali klasické Hunter Collection Cheap Shot. A popade dám si sem znova Ghost Puro. Takže dám si znova Ghost Puro, Cheap Shot, Renz, Hunter, Harvest, Future Market, Topanky. Takže to sme menili, dali sme Topanky zadarmo, ideme tú klasiku. A čo sa týka veci, tak prvé deň Ilajka, druhý ide Demon a tretí ide Deadman. A štvrtý ide Remaker. Ako štvrtá paketa v žite. V každom prípade máme Kofolu, zaobstali sme nejaké bačer Kofoly. Takže to treba znova takto podotknúť, ako sa veci vyvíjajú. Dúfam, že to bude jedna výhra, jeden zápas na výhra, môžeme zabaliť tento segment. Black Desert má odstávku. Takže v stredu v podstate bude také týždňa aj videa, vždy v stredu. To tak vyzerá. Také týždňa aj videa, vždy v stredu. Keď má Black Desert odstávku, tak sa skúsi vyhrať jeden zápas. V podstate máme 2 hodiny na to. O druhej začína Black Desert a potom byť naspäť v práci, potom naspäť voziť tovar, potom naspäť barterovať, to znamená, máme 2 hodiny. Ja pevne verím, že do 2 hodín vyhrám zápas, lebo ak nie, tak bohužiaľ budem musieť skončiť s prehrou a pokračovať dneska ďalšie video, keď budem mať v Black Deserte voľnejší čas, pauzu. Bol som v obchode kúzol si 6 kofol, 2 cestnakové uzle. Takže sme pripravili na toto sračkofíliu. Veľmi prozaické. No ak to bude jeden zápas hľadať tie minúty. Ako skúsim vyhrať pri home, jedna výhra, balíme. Jediné čo potrebujeme, dať jednu výhru do 2 hodín. Lebo naozaj je to krvelačné. Takže v podstate vrátil sa k tomu štandardu, že ste mám dve ofenzívne veci na začiatku. Stávam dve ofenzívne veci na začiatku. A Deadman ide ako tretí. Nech tá rýchlosť, nech to spajkuje túto. To sa samozrejme rozhoduje, že čo bude teda. Či postavím Wavemaker o mandát, jedno z toho postavím. Ale popravde by som išiel radšej na mandát. Ako na Wavemakera. Prišlo to hľadať zápas. Odpávam toto, no. Toto vyrazne. Dúfaj, teda dúfať, že vyhrám odrvá jeden. Ako postoje do druhej stíham 3 pokusy stíham, aj určite. 3 pokusy, mám 3 pokusy, jedna výhra. To je reálne. Ako reálne to je, ľahké to nie je. Banovať som nezabudol, banuje sa Yasuo, ten sračkár. Na to už nikto nezabudnem. Banoval som Yone'ho a testoval to isto. Yone sa menej hráva ako Yasuo. A obidva spravia rovnakú paketu.
Obě dva jsou schopni zabít mají kokotov. Ale mají proti jsou mentál odrovnané jedince. Takže druhý tým zabonoval Yasuo. Zajímavé, co nestalo velmi často. Asi stává se to. Ale... Stává se to... Your brain is busted, you mentally degenerated human. OK. Takže čekali jsme 4 minuty na to. Aby teda... Takýmto spôsobom najčiť s tým do toho jednu výhru. Ale za to pozitivní nějaký to způsob. Je za to pozitivní osudka. Už neviem, či si mal tu kokotinu. Popravde by som radšej mal počkať. Aby som počkať 2 hodiny, niečo iné robiť. Zavoliť túto kokotinu. Spravil skončiť, pokračuje večer. Ja tiež... Veľmi neodlične situácie. Veľmi neodlične. Či chceš mesaž? Koukým. Šunka. Si náš Miko, si náš Mikino. Si náš Miko, si náš Šmikino. Takže ja som sa bavil zo systému. Si náš Miko, si náš Šmikino.
Значи серватка. Значи серватка. Fuck off, useless garbage. Go to hell and suck shit. How about a drink? Oh, actually, we are all in hell, huh? Big shit. Skromný talon, spečený jedinec. Len ak sa nepodaj vyhrať do druhé jeden zápas, budem musieť skončiť s prehrou, to nemôžem naťahovať. Práca ma nepočká, práca ma tlačí. Posledný zápas môžem zapnúť na neskôr o 30, o pol. To znamená, ak nebudem 13-30 champion selecte, tak nemôžem začať zápas už. Tak ja teda dúfať, že možno vyhrám tento. Možno to vyjde hneď prvý záťah, veľmi jednoduchá tematika, veľmi jednoduchý slíš. Čisté odsypanie. Poľaň s tým Dariusom je, že ten imbecilný šampión ma úplne dokáže level 1 úplne zabiť. Kvôli bleeding stackom. Kvôli bleedingu. Jeho bleeding je auto a taký ma pani tradujú. Hlavne kvôli tomu, že ide duelovací Masteris, takisto ide zelené so žltými. Sú duelovací Masteris. A ja chodím na SIG a na teamfightová. To znamená, ja sa k minimálne nemôžem ani priblížiť, ako skúsim potlačiť tú jednu líniu, samozrejme čo najrychlejšie. Takže bohužiaľ posledný zápas môžem začať o pol druhej. O pol druhej Champions League, ak nebudem, tak som nezačína. A budem musieť skončiť s prehrou, pokiaľ to nevíde, pretože naozaj práca ma volá a potrebujem ísť na more. Potrebujem prevážať tovar, potrebujem barterovať. Nemôžem si dovoliť tu ďalšie 2 hodiny, alebo hodinu sa tu stráčiť s imbecilnými primitívami. Tej suplementálne udalnámi. Ako nedá sa nič robiť, bude to, ale to je to vsaž silná tematika, silná súdka. Jednoducho sa nedá nič robiť. Welcome to Summoner's Rift.
Дъха се най-джа, бич. Bilo bi idealno bi se nešto zapasno izvijao. Why the fuck are you going there, useless? Samo za ime. Mentalna je ta devana primitivna hajzla. Upone odsrteo kokota. To ne uvijek ništa mat spasio. Upolni kokot nam ide. Ne pričaj Dominio, a pričaj, ono će čas vidio. Kada ostao sam 2, stegiba 1, če se mutne. Upolni kokod nam ide, upolni mentalno retardovan idiot. Upolni slepi posinuti chuj. Toto je to če mi nehybalo, rad s takimi to kokotmi, vidle ne tu dostala priveđičke. Mentalno odavno na kokoce žatvi. Ako ten kokot džunglecky ma úplne upiči ta chlapina. Tu dole ja neviem to kokoti čo robia, hej na to. Jinx ma double kill na začiatku zápasu, ma veci návrh. A ty kokote nerobia ani piču. Ako ja neviem čo robia do piče? Čo robia tam vzadu? Čo sú takí vyjebáni? Čo robia do piče? Čo robia títo dvaja? Na to som to zapol? Čo robia do piče? Však oni nič nerobia! Oni sú úplne mentálne dojebáni! Čo robia? Čo robia títo dvaja? Oni nič nevedia! Ta Morgana nič nevie do piče! Ježiši Kriste, čo robia do piče? Čo robí ta Morgana? Prečo nič nerobí? Prečo nič nerobia tu dole? Prečo nič nevedia? Prečo sú takto mentálne dojebané kurvy? Má double kill! Začína s double killom! A sú utlačení pod svojou vežou! Sme tak v piči ako nikto. Toto je čistá pravda 2, ako keď sú tam dojebány. Oni sú úplne dojebány, tieto ľudia. Oni sú úplne dojebáni, títo ľudia. Oni sú úplne mentálne jebnutí. Oni sú úplne dojebáni tam dole. Úplne mentálne odjebáne chore kokoty. Ako ja nechápem, títo ľudia nič nevedia. Títo ľudia majú najebáne v mozgu. Na totálku majú najebané. Úplne majú vyjebané v mozgu. Hej na to, easy killy dole, hej čo robí môj kokot. Hej čo robia, hej na kysu, dojebaní tí ľudia, oni to vôbec nevedia. Hej
Oni to vôbec nevedia! Oni to vôbec nevedia! Oni sú úplne jebnutí! Heňaky sú dojebali, Angelby Talon! Chodí po jeho džungli a kokot! Oni sú úplne mentálne dojebali, tam dole boli easy killy! Tentálne dožil na mesto, aby išiel na easy killy dole! Tam Morgan sa nepohne sem dopredu, hen kde stojí a kokot! Hen čo robia tí ľudia? Hen kde stojí? Hen kde stojí? Nepohne sa dopredu! Nepohne sa dopredu! Nerobí absolútne nič! Hej na to, ja toto nechápem! Čo je toto za kokotí ľudí? Talon sa vôbec nejde na ten kill! Ho má úplne upiči! Bože, tí ľudia sú kokotské kurvy. Bože, to sú kokoti dojebaní! To sú kokoti odjebaní! To sú kokoti odjebaní! Ide fejčekovať kýk a kokot. Toto nikam nevedie! Oni nikam, toto nikam nevedie! Toto nikam nevedie proste! Toto nikam nevedie títo ľudia! Kokot začínal 2-0! Je mentálne úplne dojebaný! Úplne dojebaní ľudia! He na neho! He na neho, čo robia? Oni nič nevedia, títo ľudia. Ako na toto som to zapol. Tioj, na toto som to zapol. Títo ľudia sú tak mentálne dojebaní! He na toho kokota, he na toho kokota, hen, hen, či máme dočinu, stýdam dočinu, ja som taký. S tým to mám dočinenia. S tým to mám dočinenia, nie to úplne je takým ľuďom. To úplne jebe tým ľuďom. Mu to úplne jebe, mu to úplne jebe tomu Viegovi, ale úplne mu to jebe. Úplne mu to jebe, úplne mu to jebe, úplne sú jebnutí. Títo ľudia sú na totálku dojebaní. Ale na totálku dojebaní, je dole nič nevedia. Ako ja to nechápem, dole nič nevedia. Ako ja to nechápem, ten Talon nič nerobí, tam dole mám miliardu easy killov. Stále dokola. Tí ľudia nič nevedia, tí ľudia nič nespravia. Ako ja to nechápem, ako ja nerozumiem tomuto, Jinx má 2-0. Začínajú 2-0 a absolútne nič nevedia urobiť. Sú úplne dojebané chore mozky! My sú úplne dojebaní! My sú úplne dojebaní chorí kokoti! On nespraví nič! Čo robí? Čo robí tá Morgana dojebaná? Ešte páne, títo ľudia nič nevedia. Ešte páne, to sú chovej kokoti. To sú kvalitne tupy z prostých chovej kokoti. Kvalitne tupy z prostých chovej kokoti. He na tohto kokota nám ide. He na neho, he na neho. He na tohto kokota. He na tohto jednota midlanera. Talon tento kokot má úplne upiči. Isto, ježiši, títo ľudia nič nevedia, títo ľudia nič nespávajú. Títo ľudia sú úplne dojebaní z prostých tupy hajzlov. Títo ľudia sú úplne dojebaní. Ako ten Talon nič nerobí, tu má easy kill, mám ide non-stop. Hej na tohto kokota.
absolutely no eyes out. Please, Leech. This one's glitching a little bit of eyes late. It's got a severe bang on Bodo Isley. Je ne, tyto dva, já. Tyto dva dole absolutně nic nespravia. Absolutně nula Bodo Isley. Na to jsem to zapol. A na tohto kokota, a na tohto kokotíka. Úplně mentálně jednutý. Niečo to je pre Jakovi, či to skocil. Veď naivné myslieť si, že vyjám prvý zápas, nejde aj pokoj. Oni nič nerobia, hen, hen. Hen Jinx stojí za mnou niekde v piči. Tu sú pod dojbami tí ľudia. Tu sú pod dojbami spostí ľudia. Nemde hodila tu projektor, ten kokot, jenako hráči skill shot je úplne, úplne pamätaj od nich. Not even close, not even close. Títo ľudia sú úplne mentálne dojebom ako jedince. Ako ti hovorím. Jakka, nechaj moče tomuto kokotovi ide, ako o čom ide, o čom ide, a jaká moče mu ide. Chodte do piče odtiaľto. Chod do piče odtiaľto, ťa zabije na ránu. Ja ťa jebem, ty si primitívne zaostalý kokot. Ty si úplne mentálne dojebaný kokot. Ty si úplne odjebaný chorý primitív. Ale úplne odjebaný chorý primitív. Klasicky zdefragmentovaný hajzlík. Klasicky mentálne dojebaný, zdefragmentovaný hajzlík. Bolo príliš naivné mi. Takže to sú kokoty ľudia. Odchádzam. To sú neskutoční kokoty, neskutoční sprosté individuá, ty kokos. Neskutočne vyjebané tupe sprosté individuá. Neskutočne mŕtve kokoty. Neskutočne sprosti. Na to som to zapol, znovu do videa. Kriste pane, to je veľmi zlé. Tí ľudia, akí sú sprosti, to je neskutočne zlé. To je neskutočne zlé, akí sú dojebaní. Ďalšie zle, aké sú dojebány. Dva týmy totálne posuní tých kokotov. Pinče. Myslel som prehľadiť. To je depresia z kokotov. Dneska som zdeprovaný z takýchto kokotov, že mi to úplne mentálne jebe. Oni sú úplne mentálne dojebaní. Nejakí sú dojebaní, nejako sa hýbu. Nejako sa hýbu, tam skapujú ako prvý. Toto je depresívne, depresívne, depresívne záležitosť kokotov. Strašne tako, toto je strašne zlé, toto je veľmi zlé, títo ľudia sa to veľmi zlé. Ako ľudská rasa na tom veľmi zlé. To akí sú neschopní, akí sú kokoti. Nenako sa hýbe ten kokot, nemôžeme tam ani byť a nemôžeme nič robiť. Talon ma do piči, Talon si je do pičky, namiesto toho, aby išiel na 2 easy killy na mid. Tak sa stiahnu do džungle, dáva si minioníkov. Banda kokotov proti bandu primitívne, máme zlo, to sa ešte zlo. Na tu Morganu.
To je velmi zlá kyslí vody kokocky. To je veľmi zle, aký sú dojebány. Oni sú strašne dojebány, títo ľudia. Strašne mentálne sprosté kokoty. Toto je strašne zle, čo ľudia sú. Toto ľudia sú na tom veľmi... Až na to zabudnem, a toto je neskutočne zle. Toto je neskutočne zle, títo ľudia, neskutočne zle. Oni sú strašne hlúpi. Oni absolútne nič nevedia, nič nerobia. No milióno dávajú celý zápas, ako kokoti. Ja kokoti dajú dojebaný milióno. Strašne zle sú na tom. Strašne zle sú na tom. Chodí po džungli, ignoruje línie. Ignoruje easy kill na Darius'a, môžem nebať tiež. Proste keď chce tam chodí po jungle dávať si minionov. Ja kokot, ignoruje killy na mide, ignoruje killy dole, bohužiaľ. Proste dostal si, jedným slovom si dostal toho kokota. Toto nemyslíš ti hovorím. Ten Jinx, toho nejebe život. Toho na nejebe absolútne nič. Neskutočne zle sú na tom ľudia. Neskutočne zle sú na tom ľudia. Neskutočne zle. Netrafil nič znova. A to som mohol to chytiť. Oni sú úplne dojebaní. Oni sú úplne dojebaní. Tu pes proste dojebaní jedince. Dal, bohužiaľ. S tým neobím nič. Možno mi to prestal Malzahar možno prestal. Dál na to, to dál na to úplne upičí. Ľudia sú neskutočne mentálne sprosté dojebané bytosti. Mal za ne teda náspäť. Neskutočne mentálne sprostí kokoti. Vyhráme 19-8, ale... Čihoj... Hen čo robia... Hen akí sú dojebáni, oni sú úplne dojebáni, oni sú úplne dojebáni. Úplne dojebáni títo ľudia sú. Úplne sú dojebáni. Úplne sú dojebáni, úplne sú mentálne odjebáni. Úplne to, čo robia, to, aký sú hýbu, to, aký sú zdefragmentovaní kokoti títo ľudia. To, aký sú mentálne jebnutí. Nemá šancu, nevíjame si žiadne okolnosti. Máme jedného mŕtvého. Kokoti úplne sú mentálne dojebaní. Hen ako rád, že z klietky dám lagan, hen ako rád, že skillshoty úplne kokot do piči. Hen ako sa hýbe tá Morgana. Hen ako sa hýbu tí ľudia. Hen aký sú dojebaní. Tá má úplne upiče za minioníkov v džungličke. Koľko na to píku skápe na Dariusa. Na to... Hen aký sú dojebaní.
Ani klietku mi nedal ten kokot. Ani klietku mi nedal na čas. Úplne dojebaný spot z tých chorí ľudia. Úplne dojebaný jedinci proti dojebaným chujom ti hovorím. Ako sa hýbe tá Morgana, to je úplne dojebaný kokot. On je úplne dojebaný. On je úplne odjebaný. On je úplne odjebaný. Ti hovorím, títo ľudia sú mentálne dojebaní kokoti. Oni sú úplne dojebaní. Morgana sa hýbe jak kokot kodí, jak jebnutý. Mentálne jednoty ľudia. Talonik si tlačí svoju liniku dole ako mentálne dojebaný kokot taký, aký je. Úplne odjebaný kokoti. Úplne mŕtvy hajzli. Úplne sprostý tuby primi, strašne čo som dostal. Veľmi zlé, veľmi zlé, veľmi hlúpe. Veľmi je to zlé. Oni sú úplne dojebaní, tí ľudia. Ukradol im to, ani piču nemajú. Poďte si kokoti, tí ľudia. To sú úplne spičení ľudia. Úplne mentálne dojebaní ľudia. Úplne dojebaní ľudia. Killy majú kokoti. Úplne odjebaný tupis, prostý kokoti majú killy. Úplne jednutí primitívni bastardi. Dole sú úplne jednutí kokoti. Katastrofán, zle sú na tom ľudia. Toto je veľmi zle. Toto je reálne... Reálne veľmi, veľmi zle. Veľmi, veľmi zlé, veľmi, veľmi hlúpe, veľmi, veľmi, veľmi zdefragmentované kokotstvo, čo sa tu deje. Veľmi, veľmi zlé sú na tom kokotskí ľudia. Ja neviem, to úplne mu to jebe, ten Morgane to úplne jebe. Je to úplne jebe. Mi to úplne jebe týmto kokotom. To sú úplne chorí, tupí kokoti. Veľmi zle sú na tom ľudia, veľmi zle, ako táto liga je retardov, to je veľmi zle. To je veľmi, veľmi zle, hen ako sa hýbe tá Jinx, to je úplný kokot. Veľmi zle sú na tom ľudia. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
velmi zle jsme na tom lidé. Velmi spasty tupy. Hnako se hýbe ten kokot. Hnak je dojebaný, hnak je dojebaný. Jinak se hýbou ty lidé, jaký jsme mentálně odrovnáni, hned na tu Morganu. Velmi, velmi zle se na tom tyto ľudia. Velmi, velmi zle se na tom. Vlastně na tom tyto lidé. Na kokotík, kokotík, nafidovaný kokotík, nafidovaný kokotík, v živote nebude tam, kde má byť, nafidovaný kokotík, nafidovaný mentálne dojebaný kokotík, v živote nebude tam, kde má byť, 14-kilový kokotík, 14-kilový mentálne dojebaný kokotík, 14-kilový mentálne odrovnaný kokotík. V živote nebude svojom čas na správnom mieste. Kokotík jebnutý. Kokotík, 237 miliónikov. Odjebaný sprostý. Dojebaný kokotík. Dojebaný primitívne zaostalý kokotík. Odjebaný tupý kokotík. V živote nebude tam, kde má byť. Kokotík má 17 level a je úplne na piču. Úplne na sračku. V živote ti hovorím. Zabudni. To sú mentálne dojebaní kokotíci. V živote od nich nečakaj, že niečo normálne spravia. V živote, to sú mentálne dojebaní kokotíci. Hajzlíci a odjebaní kurvíci. Ako zabudni. Reálne ti hovorím, zabudni na takéto zápasy. Ten je mu to úplne to tej Morgane, úplne jej to jebe.
Úplne im to jebe, úplne im to jebe, nedajú sa dokopy, ani za Boha sa dokopy nedajú. Zatiaľ je Kha'Zix, ty kokot. Zatiaľ je Kha'Zix, hoď, ty si kokot, ja ťa môžem jebať, Morgana, ty si úplne mentálne dojebaný primitív. Úplný kokotík ten človek. Úplný 17 levelový dojebaný sprostý kokotík. Hen na neho, hen na týchto kokotíkov. Hen Talonik. Má úplne upičíku. Tlačí si topík, jak jebo. Vyhráme 41-23. Kokotíci. Mentálne odevaní kokotíci. Mentá dojebaný primitívny kokotíci. Rád, rádom všetci. Kvapáno. Balím. Balím, toto je veľmi zle. Tí ľudia sú na to veľmi zle. To je to veľmi zle. Je to veľmi zle. Veľmi, veľmi zle. Si pozri ten záznam, dobre? Potom mi hovor. Toto je veľmi zlé. Toto je veľmi zlé. A povedali štyria hajzly, tupé kurvy, že vyhrali 4 versus 5, že ja som bol iba hovno. To je ono, to je ono, to je ono. To je svet tupcov. Na svete tupcov je mudrc hajzel. Na svete tupcov je mudrc hajzel. To je presne ono. Na svoje tupcu je mudrc hajzel. Skúrení kokoti, skúrení hajzli, skúrení mentalisti, skúrení dojebané tupe kokoty. Žatváci ako piča. Chlapov, že sa vyjeli, ďalej nepokračujeme. Stačilo tejto hajzlomy. Toto je skúrená kokotina, páni. Toto je skúrené viebanstvo. To, čo tí ľudia robia, to, akí sú neschopní.
Jinx začínala. Zabezpečil som na začiatku Jinx dva fragy a dole nič nerobili. Ako ti hovorím, keď budeš mať slinu na túto kokotinu, pozri si môj záznam 23.9. a slina ťa hneď prejde. Slina ťa hneď prejde. Toto je katastrofa. Toto je katastrofa, čo sa deje. Tí ľudia sú strašne sprostí. Tí ľudia sú mentálne, tupé, sprosté, zdefragmentované, odrovnané, tupé, dojebané jedince. Úplne sprostý, vyjebaný, analfabetský hajzli. Úplne tupý hajzli. Úplne tupý, analfabetský hajzli. Tupí, sprostí, mentálne zdefragmentovaní analfabeti. Je to neskutočné, páni, toto je neskutočné. Na svete kokotov, na svete kokotov je mudrc kokot. 2-0 začínala Jinx. Morgana, a tento kokot absolútne nič nevedel. 0 bodový hajzlík. 0 bodový hajzlík. 0 bodový hajzlík. Tento piču s ním. Erfanking, úplný kokotík. Úplný primitívny hajzlík, v hlave úplne našťaté, na sračku. V pičovine namočený, v sračke oddrbaný. Hajzlík zasratý. To je čo neuveriteľné. No jasne, chodia duo, dve kurvy, Bente Lab, chodí duo s týmto kokotíkom. Neskutočne sprosté kurvy, keď ste pane, Teo Talon, úplne mentálne dojebaný chorý jedinec. Úplne mentálne dojebaný chorý jedinec. Ty kokos, to sa nedá. To sa nedá. To sa nedá, títo ľudia sú tak sprostí. Aj tento kokotí Malzar, to bol úplný analfabet. To bol úplne sprostý analfabet. To kokotí Viego, úplne dojebaný hajzlík. A bronzový 4 kurva. Bronzová 4 kurva. A to také vyzeralo. Úplne primitívny hajzel. To je katastrofa. Toto je katastrofa, fiasko, to sa nedá. To je zlé, je to veľmi zlé. Je to veľmi zlé, čo sme svedkami. Je to katastrofa, je zlé, čo sme svedkami. Toto je neskutočne zlé, tí ľudia sú na to neskutočne zlé. Tam tí ľudia nič nevedia. Nič nevedia, nič nespravia, nič neurobia. Toto je zlé. Ako mi dali väčší damage ako ja, na začiatku som dával damage, ale potom bohužiaľ, keď dostali kokoti. Všetky killy mali kokoti, bol som najchudobnejší, mal som 8000, bol som najchudobnejší zo všetkých 10 hráčov. Bol som najchudobnejší zo 10 hráčov. A preto znova rozmýšľam nad tým, či by som veľa nemal chodiť tú supportovskú vec ako prvú. Ale to nebolo tým, nemal som killy mali hajzly. Ja som mal aj tak som mal, dve veci som mal. Ako reálne, keď sa na tým zamyslíme,
Dve veci som mal, zle to nebolo. Dve veci mi stačí na tých hajzlov. A keď na týchto hajzlov nemusí byť ani tučný. Nemusí byť ani nejako extrém silný, hovej mi ich jak pokraj mumom. A títo ľudia sú skurvené tupé kokoty. Skurvené tupé kokoty. Skurvené tupé kokoty. Koľko som sa vyliečil z tých vecičiek? 2000, slušný healing, slušný damage. Strašne zlý zápas, strašne katastrofálne jedince. Strašne odrovná je tupé bačkury. Ty kokos, to je zlé. No nič, toto je veľmi zlé, toto je veľmi zlé. To, čo sme svedkami, to, čo tí ľudia robia, to, ako sa hýbu. Tu človek si zaskla aj tú klasickú otázku, že teda... A keby som mal banku, tak by som nebol takto pozadu, mal by som o tisícku viacej peňazí približne. Ale k čomu mi to pomohlo? Ako pomohlo by mi to šťastie, ale... Na začiatku by som skapal. Na začiatku by som skapal. Takže znova... Peniaze nerozhodujú tie zápasy, no peniaze nerozhodujú. Lebo na začiatku by som skapal, keby som nemal ten Robby Cage Trial. Tady ma zabili. Tam som 5 žil, školko životom, he. Robby Cage Trial dáva... Dáva strašné bobany. Takže oni peniaze nie sú najdôležitejšie. Najdôležitejšie je umáť to, vedieť sa hýbať. No vďaka tomu, že som držal druhý tým na úzde, že som nedovolil úplne dominovať, prevziať tých kokotov pod kontrolu, že som tam bol, že nemohli do nich skákať, že zabíjať tie kurvy tupé, primitívne za ostale pičovské hlavy. Tak teda vďaka tomu, že sme vyhrali ten zápas, že som neskutočne kvalitnú prácičku. Neskutočne kvalitnú prácičku. Máme niečo? Pelshop update, pozrieme, čo je tam nové v rýchlosti ešte pre tým, ako ukončíme. Ale je to veľmi zlé. Je to veľmi, veľmi zlé, je to veľmi, veľmi neúprostné. Je to zlé. Lamp, chrome, outfit, auto, chupy, angry phone. Chvála pánu, podalo sa prvý zápas vyhrať, ale... Je to zlé, že sme nás videli, že sme boli svedkami toho, čo to bolo teda. A môžeme zabaviť tento replay teda na tú stranu, že bolo to katastrofálne zlé. Mal som iba 8400 peňazí, mal som najmenej peňazí z všetkých 10 kokotov 9. Neskutočne ťažký zápas, ale hovorím, tu zase zistujem ten faktor toho, že nie peniaze rozhodujú zápasy. Tímové hry, lebo ty môžeš mať najviac peňazí zo všetkých 10, ale teba tie peniaze nespasia, lebo je to tímový zápas. Dostaneš jeden stan, dostaneš bomby, zabijú ťa, he? Takže znova, nie peniaze rozhodujú zápasy, ale umáctvo. Umáctvo rozhoduje zápasy a umáctvo robí tie drobné fachy, takže vidíme sa o týždeň, ale možno zajtra, čo Melo špekuluje s kokotinami z pizzo a chce piču drieť. Takže uvidíme, v každom prípade to balíme. Čaká nás práca v Black Deserte, bo to je prevážať tovar, jazdiť Damory, aj sme mali k***nú loď.